Jesť iba mäso? Bez zeleniny a bez príloh? Je to vôbec zdravé? Úprimne, ja milujem mäso. Jem pol kila až kilo kuracieho mäsa denne, ale jem aj veľa ovocia, veľa zeleniny, zemiakov, ryže, cestovín, ale aj ovsených vločiek. Takže taká vyvážená strava. Ale carnivore dieta je o niečom inom. Je to čisto živočíšna strava. Mäso, vajcia, vnútornosti, maslo. Žiadna zelenina, žiadne ovocie a žiadne prílohy. Nič rastlinné. A aké sú výhody carnivore diety? Menej zápalov, zlepšenie autoimunitných problémov, chudnutie, stabilný cukor v krvi a jednoduché dodržiavanie. Niektorým to fakt pomáha, ale z dlhodobého hľadiska sú tu riziká, ktoré treba brať vážne. Žiadna vláknina, vaše črevá trpia. Vláknina znižuje riziko úmrtia a teraz pozor, od 15 až do 30%. Chýbajú antioxidanty, vitamín C, K1 a minerály. U niektorých ľudí stúpa zlý LDL cholesterol. Možné zhoršenie nálady, znížený serotonín a už jen hormonálne výkyvy a narušenie cyklu. Takže za mňa, z krátkodobého hľadiska vám carnivore môže pomôcť, ale z dlhodobého hľadiska vám môže chýbať to, čo telo potrebuje. Skúšali ste carnivore, alebo poznáte niekoho, kto je na carnivore? Hoďte mi prosím vás svoje skúsenosti do komentára, veľmi ma to zaujíma a ďakujem.